Ahojte priatelia, verím, že rovnako ako my sa aj vy tešíte na vypustenie webu, ktoré nastane o pár dní a ja vám dovtedy poviem viacej informácií o tom, o čom KPM vlastne bude. Takže názov tohto ročného KPMK je Dielo a bude o tom, že nielen my sme Božie dielo, ale boli sme stvorení na jedno veľké dielo, ktorého sme len malou súčasťou, malým dielikom. No veď viacej sa dozviete, keď tam už prídete. A KPM je konferencia pre pracovníkov s mládežou a ak pracuješ s mládežou, ak robíš mládeže alebo skupinky alebo nejakú inú podobnú službu alebo nerobíš nič a len sa o tom chceš naučiť viacej a niečo začať, tak KPM je práve pre teba. A pre mňa v mojom živote to bolo miesto, kde som vždy mohla načerpať novú inšpiráciu a povzbudenie do ďalšieho života a ďalšej služby. A my veríme, že takým miestom bude KPM aj pre vás, tak sa tešíme na vás.